Čo? Ty vole. Treba ho dobehnúť. Ty jak ide rýchlo? No, ježiš. Čo? 60. Fakt. Má rovinku. No to hej. No to musí mať rovinku a... Takže meškal. Áno, meškal o 7 minút. Tak, ideme. Počkaj. Musíme dať prednosť, ty vole, to je to, co je. Toto musíme dávať prednosti. Ježiš, to je hroza. Ešte bude stáť tam. To musí sa takto dávať. Tam je. Ten mi je utekol. Rajecká Anča. Jak môže utiecť Rajecká Anča? Ježiš, pohni si s týmito smerovkami tvojimi pokazenými. Ježiš, musíme ísť tu zás 80.